o 24 hodín. To už je ráno tak rýchlo. No, dneska by som si už mala chystať kufre, lebo už nejako je neskoro vlastne. No stávaj, zlato. Čo sa deje? Mami, vieš, ako si ma vyplašila? Poď raňajkovať, no poď, idem aj ja. Ocina musíme najprv zobudiť, ale nechaj ho spať ešte. Mami, nechaj ho ešte spať, no dobre. Mami, no poď už. Tak. Mami, ja si toto zavriem bránku a môžem sa zatiaľ pohojdať, prosím. No dobre, hojdaj sa zatiaľ. No hojdaj sa, ti hovorím. Pane Bože. No dobre, mami, hojdám sa, wow, to je cool. Jaj, musím ja variť raňajky. To je také ťažké, keď musíš variť raňajky. A ešte hlavne, keď si tehotná. Tak ideme. No kedy už tam, Pane Bože, budem už, to kráčam pol hodinu, Pane Bože. No vidíš, konečne. Tak. Však my nič v chladničke nemáme, rýchlo musíme niečo objednať. Tak. Ojojoj. Aha, už sa to robí. Tak. Aha, tu už aj to nové majú. Odkedy? Takéto tu nemali nikdy. Aj šampóny to nikdy takéto tu nemali. Ale dobre to spravili. To je dobre. Dobre. Tak. Ja si prosím. No musíme to, čo najzdravšie. 1, 2, 3. Tak 1, 2, 3. A 4 sa dá? Nie, 1, 2, 3. Takže čo najviac potrebujeme? 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. A to by stačilo. Tak. No keď už to tu bude? Jej. Tak. Otvoríme šuflíčky, do šuflíčku dáme vajíčka. Sem dáme takéto. Sem dáme ovocie. No toto sú už paradajky. Tá paradajky dáme sem. Vajíčka sem. A sem zasunieme túto hovadinu, neviem kam máme vyhodiť, síce neviem ani síce. No nechám to tam. A ešte som neobjednala nápoj. Nápoj my chceme, nápoj. To by mal byť nápoj, že? Dajte mi nápoj. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 2, 3, 1, 2, 3 a 1, 2, 3. Dobre, bude aj 18. Tak. Pizza. To nie je pizza. My tam máme len samé nápoje. Ježišmaria. What the help? To na čo nám je toľko nápojov? What the help? Kokos. Strašne ich je tu veľa. Tak, toto dáme, môžeme dať sem. Strašne ich je veľa. Rozložíme ich po farbe. Jaj.
Taká ťažká práca. Tak. Toto ďalej som. To všetko musíme priniesť sem, aby som nemala to ďaleko. Dobre. A môžem robiť raňajky, chápete raňajky. Viete, čo je to raňajky? Neviete, lebo vy ste nikdy nejedli raňajky. Tak. Len problém je v tom, že my nemáme taniere. Objednať. Tak, konečne mi všetko prišlo. Tak. Sem si dáme, sem nie. Dobre, toto sú taniere hlboké, jedno môžeme rovno vybrať. A rovno tam dáme. Tak, toto sú taniere takéto. Chápem. Áno, tak. A toto je čo už, áno, chápem už. Už si viem predstaviť, že ako tu bude niekto lieškať, setkať. To bude zlaté. No už len ju počkať. Ja neviem, čo si môžem... Ja si spravím nejaké vajíčko, napríklad hnedé. Op. Hnedé vajíčko, ja si chcem spraviť. Tak, tomto. Vajíčko. Tak. Sadkám si zatiaľ. Nam. Nom. Mami, dnes sa pôjdeme rodiť? Ako ty? Sestričku? Áno, jej. No áno, není to ešte isté, zlato, vieš? Mami, sa ideme ešte šmíkať. No dobre. Kam idem, neviem. Neviem, kam mám ísť. Neviem. Pich. Nechcem už byť tu. Idem sa hojdať. Ja to musím všetko zase upratovať. To je na hovno. Ja idem si chystať radšej kufre s malou. Tak. Ona nech sa hojdá. Mami, kam ideš? Ja idem chystať kufre. Mami, idem s tebou. No dobre. Mami, zober si môj kufor. No pravda, že čo by som ich nezobrala, vak? Nie, pravda, že kufor. Mami, a musím tam byť aj ja? No, prepáč moje zlato, ale ty tam moc nebudeš byť. No, áno, zlato. Prečo, mami? No preto. Tak toto všetko tam zabalíme. Kufor zoberiem. Mami, zoberiem tam ešte niečo, no. Však presne viem aj čo. Tak. Malej tam zoberiem mliečko. Dudku. Tak. Kočíky zoberieme tam tak voľne. Toto nebudeme brať. Necháme tu. Kočíky brať nebudeme. A
Počkaj. Čiapku zoberieme. A takéto pížamko pre ňu zoberieme a domov pôjde v tomto. A to je všetko, podľa mňa. A mama, tu už nič není. Nie, zlato. Mami. No čo je, už hovor. Maminka, ja chcem tam ísť s tebou. Však som ti hovorila, ty môžeš len ísť ku starke a môžeš sa na nás len kúkať. Tam nemôžeš ostať, tam so mňou bude ocino. No dobre, mami. A to je všetko, mami? Mami, haló? Áno, je to všetko. Už o chvíľu pôjdeme. Len oco zabudiť, oco sa naranejkuje, ešte skočíme raz do nemocnice, do menšej nemocnice a kúpime tam ešte takú kolísku, v čom zoberieme malú. No dobre, mami. Mami, tak ja sa zatiaľ presliečiem. Dobre, jedem budiť oca. Tak. Takže si oblečiem, chcem toto. Čo sa to nebere? Tak. Toto necháme tu a sukničku si prosím. Tak. To dám sem. A dobre, to je hotovo. To je všetko. Ešte váčik musím zobrať. Vák. Ja však vák si vlastne dám. Dole. Nie, tu je môj vák. Tak. No mami, už si ho zobudila? No počka, však len teraz som išla, ty si už hotová tak rýchlo, Pane Bože. Oco, to sa deje, Bože môj, tak si ma naplašili. No poďte teda dole, Bože, tak vy ste také rýchle, že ešte som sa ani naraňajkovať nestihol, ešte som sa ani nezobudil a vy už ste hotové. Čo toto znamená? Au, moja riť. No poďte rýchlejšie. Mami, nepohojdeš sa so mňou. Zlato, vieš, ja som už dospelá a ja sa neľúbim hojdať. Hojdaj sa zatiaľ sama, ja idem s otcom. Toto dám sem. No ja neviem, čo mi rob už. No, dobre, Bože, oco. Jedno vajíce ti urobím, dobre? Tak, sem. Ajajaj. Bože môj, zase mi spadlo na zem, ja sa už zabijem. Tak. No už sa ti pečie. No už to máš? Jedz tohto rovno. To ti dám na bok, tu máš, jedz. To je dobré. No chod sa rýchlo, pretože však idem, ja viem. Pane Bože. Za toho aj daj sa, idem sa presliecť. Dobre, oco? Pane Bože, čo si ja mám ešte obliecť? Dám si toto. A toto. To je všetko. Máriť. Za to už poď. Idem táto. No, vy ste ale rýchli. Ako rýchlik. No, moja bunda, tvoja bunda, tvoja čiapka, moja čiapka, tvoja čiapka, moja kabelka, môj kufor. Dobre, všetko vyriešené. Môžeme vyraziť. Mami, nedala som si ešte tieto pekné. No dobre. Mami, ja mám holé nohy. Musím si dať ponožky, môžem tvoje. A ešte šáľ sme si dali, šáľ.
Tak, rukavičky, dám si tvoje mamina, dobre. Ponožky tam. Môžeme ísť. Dobre. Oco, kde si dal kufor? Tu je. Ideme na to. Tak, ja zbehnem rýchlo, vy počkajte tu. Dobre, táto, dobre. Tak, tu je to. Dobre. Našli sme to? Ja som to našiel. Ja som šikovný. Čo som tu zbadal? To není pre nás. Prepačte, dovidenia. Tu som. Môžeme ísť. Zober kufor. No dobre. Aha, už nás tu aj čakajú starky, prastarky. No, to je dobre. My sme trojka, dobre. Ale nás tu bude veľa. Ja tehotná. No, ideme. Ahoj starka, ahoj prastarka. Dobre, ahojte, nemusíte sa tak veľa zdraviť. Počkajte sa, kúknem, čo tu všetko majú, čo tu robia. Vyšetrujú, dobre. Prepáčte, tu robia operáciu, prepáčte. Tak, dobre, poďte. Poď. No poďte, pane, bože. Však ideme, nás je tu strašne veľa. Poď starka. No idem. A pozdrav, to musíme zostať tu. Kufor. Vej, zostaňte tu, ja pôjdem len s otcom. No, to treba zavrieť. Tak, ber. To všetko tuto zavreté. Pane Bože, neviete to zavrieť? Môžete ísť. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne. Muž, zostaňte tam, sadnite si. Dobre. Bojím sa nejako ja. Tak, ukážte. Dám si ja toto tu. Ukážte. Tuk. Dobre, ešte raz to skúsime. Dajte sem papieriček, položte ho. Dobre. Nie je tak ťažko. Pane Bože, mne je ťažko. To všetko si dajte dole aj na hrdelník, aj toto všetko, hento, toto. Dobre, ja viem, doktor. Na hrdelník, tak. Áno, môžete si dať vaše papučky, čo ste si doniesli. Dobre, hneď si dám, počkajte, ujo. Doktor. Tak. Toto môžem si sem nehať. Pravda, že nehajte to, kde chcete. Dávno som tu ja neležala. Áno, ja viem. Tak. Skontrolujem ja si vás. Idem trošku bližšie, popočúvam ja si vás. Viete? Tak. Ukážte. Ja už chcem, aby bolo malá. Ocinko raz tu rovno čaká. Dobre. Mám nehať veci tu a mám ísť hore. Len kufor zobrať, dobre. Môžete ísť hore.
Pane Bože. No čo? Áno, dobre, chápem. Áno, môžeme, hore môžeme ísť už. Čo to tu je? Ideme. Uí. Nás tu je veľa. Dyhy. Takže zase si tu máme niekde sadnúť. Ja, môžete to odísť. Áno, pravda, že tu zostanem. No poď. Však idem. Pane Bože. Tu máte zavreté. Tu nikto není. Ja nechcem tuto ja. Uj. Prepáčte, nechcela som tu. Prepáčte, nechcela som vám tu zavadziať. Dovidenia. Tak. Dobrý deň. Dobrý deň. Môžem ísť sem? Pravda, že poďte. Moje brucho. Ukážte. Ja si vám tu zapíšem. Pozrite, tuto budete mať ukazované. Tak a tak. Toto je srdce. Ja sa nejako potím z toho a sa bojím. Už mi je smutno z toho. Pane Bože. Chápete? Čo sa deje? Ja som keby niečo tu, sestrička je pri vás. Čo sa ty furt smeješ? Tak. Rozmýšľam sa. Pane Bože, to je také únavné. No môžete si pospať? Ďakujem. Sa bojím. Nejako sa bojím. Idem spať. Dobre. Čo už? No dobre. Ja nejako sa bojím, Pane Bože. Ako sa bojím. Ja som už vliezla do vody. Echo vyzliecť. Topánky nie. Ponožky, topánky. Tak. Takto? Takto. Áno, že? Áno. Ja pôjdem teda preč. No, ukážte sa mi. Môžeme ísť aj na to už, nebojte sa. Bude to v poriadku. Dajte si túto šapku, dobre, v poriadku. Masku ja si dám. Tak. No, nebojte sa, ideme na to. Pozdravujem vás, máte krásne dievčatko. Ja som rada, musím ísť do postele. Pane Bože. Konečne to je za mňou.
Kdo tam je? Nechoď sem, nechoďte sem. Tak. Jaj. Dobre, vaše krásne dievčatko teraz odložíme. Ošetríme ho a vy zatiaľ môžete spínkať. Dobre. No. Otvorte mi, pani doktorka, dvere. Som s bábätkom malým. Pravda, že vám ustúpim. No aspoň tak. Jaká si zlátička, malé dievčatko. Poď sem, poď takto. Moje zlato. Spínkaj. No, už prešiel týždeň celý a už pôjdu domov. Prichystám pre malú oblečko. Položím ho zatiaľ sem. A čiapočku. Tak. Toto oni by všetko mali mať už. Len jedno jediné flaštičku. Áno, to mi hovorili. Flaštičku presne nemajú, tak to tiež zabalím sem. Dobre. Idem chystať malú. Tak. Dobrý deň. Vy si spínkáte ešte? Dobre. Dobrý deň. Ešte, počkajte. Rýchlo. Tak. Rýchlo. Dobre, poďte sem. Toto si už môžem dať dole. Pravda, že to ste mohli už dávno. Ponožky ste si stále nedali, ani topánočky. Jaj. Vy tu máte čapočku, ale to nevadí. Tak, poďme sa vám ukázať vašim všetkým rodičom a tak. Ideme. Áno, budete môcť chodiť po týždni. Tak. A vy ste člen rodiny? Ahoj, zoberiem ti kufor, poďte ešte túto ďalej. Už je tu. Mami! Čo, fakt? Ahojte, mami! Pozor. Mami, ahoj, kedy tu budeš, bábätku? No už ho donesú, okúpkajú a pôjdeme domko už. No, babka, detko, musíte už ísť domkov. No pravda, že nám to nevadí. No, sa môžete si ju zatiaľ porozprávať, ja vám donesiem malú. Tak. Ideme za malou. Máš spínka, to nevadí, teda chvíľučku zobudím. Jaká zľaťučka. Tu. Odmeriame ťa najprv, utety tuto. Tak. Dobre, takže váži 202,0. Dobre, takže je... Dobrá, 20 kg. To je v poriadku. Malé detičky sú také väčšinou. Tu nalejeme. Hop. Pop. Neplačkaj. Prvýkrát vo vodičke, ja viem, aké to je. Poď ešte kopkať sa, to je dobré. Pop. No poď okúpkaná, čistúčka, dobrá.
Aha, 9 japočku, toto tak. Poď ku mne moja. Počapkáme ťa trošku. I. Tak. Ahoj. Už zaspinkala. Škoda. Tu desíme ju na tomto. Zobudila sa. Toto je tu položíme. A donesieme malú. Ale sa budú tešiť oni. Dvere otvoríme. Tak. Už budú ho vidieť, ale oni sa budú tešiť. Ježiš, aká je zlatá. Rýchlo, Dudku, rýchlo, Dudku, jej dajte. Jaj, Pane Bože, tak dlho sa musím obliekať. Tak. Dobre, berte si ju, ja vám ju tu nechám. A ja idem preč. Dovidenia. No, malú bereme. Tak. Zobudila sa, rýchlo uspinkávame. Dobre, uspínka malá. Toto jej... Maminka, zobereš to, ty predsa nie. Teraz na druhé poschodie dole. Áno. Počkajte na mňa, Pane Bože. Tak. Maminka, počka. Uj. No my ťa počkáme tu, mami. Dobre. Dobrý deň, Ujo. Doktor. Aha, už si sa vrátila. No ty, ale si dobrá. Už nie si tehotná. No vidíš. Kabelku. Kabát. No. Toto si zoberiem so sebou. Pane Bože, ani si nemám kde dať. Nech donesú kufor rýchlo. Kufrík letí čarovný k vám. Tak. Dovidenia. Poďte. No. Opoď bez domov, môžeme? No, už sme tu. Jej!
Tak, dole. To si Tak. si pustil? To keď chodí takto, v takomto čase farma. Myslela, že si si pustil. Tak. Sem. Sem. Nie. Sem. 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 Maluchite. Aj moju tam dať, nezabudnite, Pane Bože. Tak. Šál. Sem. Moju a moju. A topánky. A tu topánky tiež. Mala sa zobudila. Ukáž, daj mi ju. A ešte tieto. Sem. Tak si zober. No dobre. Ocino, poď. Pane Bože, však tu som. Ja ju idem dať do postielky. No vítaj doma, malá. Poď sem. Ona je zlatá. Ukáž. Daj malej, kde je ten Mám sa obliekať? pekný O zlatý? 3:00 musíme ísť. Toto daj. Kubuška, tak sa obleč. Sem. Šapku odložíme. Vidíš, bude sa ti páčiť. To je hodinka, to tak rýchlo prejde, že potom ťa ani nesmie, on dvakrát. Zavrieme. Tak.